Tak sme si preberali Evanjelium podľa Marka, hovorili sme o smrti Pána Ježiša. Potrebujem z toho urobiť nejaký výstup. Samozrejme, my tu neprinášame nejaké nové tézy alebo nové myšlienky. My sa len snažíme na základe Božieho slova načierať do niektorých vecí, ktoré majú formovať naše myslenie, našu vieru. Je zvláštne, že keď hovoríme o evanjeliu, budeme sa za chvíľku sa tomu vrátime, hovoríme o evanjeliu ako zvesti. Evanjelium znamená zvesť, ale my vieme aj, že evanjelium je text, je to kniha. Tak keď hovoríme o evanjeliu, tak biblická kritika, ktorá sa zaoberá vznikom, autorstvom, dobou vzniku, redakciou, spájaním rôznych prameňov do jedného celku, pretože pravdepodobne evanjelium nevzniklo tak, že si sadol nejaký človek, poškrabal sa za uchom, zobral pero a napísal evanjelium. Mal pred sebou nejaké výpovede, nejaké veci, ktoré kolovali už možno po cirkvách, možno nejaké zápisy, nejaký pašijový príbeh o umúčení Ježiša, nejaké výroky Ježišove, nevieme to presne, ale niektoré také tie vrstvy sa dajú tam odlíšiť. Konštatujú ale biblisti, že evanjelium je nový druh literárny, pretože biblické knihy majú svoj nejaký literárny spôsob stvárnenia. Je to doslova, že literárny druh, tak ako keď máme noviny, noviny nás informujú v podstate, noviny nie sú nejaká kultúra pre nás, majú možno nejaké kultúrne okienko, ale nás nejako informujú a predsa nás informujú nejakým spôsobom, že majú nejaké literárne zásady, niečo je napríklad komentár, nejaký fejtón, nejaká správa, hej, čiže tomu sa hovorí literárny druh. Aj biblické knihy jednotlivé majú svoje literárne druhy, napríklad sú múdroslovné knihy, historické knihy, prorocké knihy. A teda sa konštatuje, že evanjelium je nový literárny druh. Čiže na evanjeliu je niečo zvláštne, na evanjeliu ako knihe, ako texte. Totiž evanjeliesta nám nepodáva len výroky Ježišove. Sú také evanjelia apokryfné, ktoré že hovorí o Ježišových výrokoch. A Ježiš povedal, a Ježiš povedal, a Ježiš povedal. Sú vznikli neskôr. Evanjelium nám ukazuje napríklad situáciu nejakú. Snaží sa vykresliť naplnenie prisľúbenia. Cituje nejakého proroka, ktorý povedal, že sa toto stane a že bude to takto a to sa splnilo teraz. Potom vlastne všíma si evanjelista osobu Ježiša. Snaží sa ukázať, že sa na ňom splnili prisľúbenia. Potom popisuje jednotlivé situácie, ktoré sa okolo Ježiša diali. Popisuje jeho správanie, jeho konanie, jeho reakcie. Čiže sú tam také veci, ktoré popíšu situáciu, čo sa asi dialo a ako sa Ježiš pri nej správal, čo to urobilo s ľuďmi. A potom sú tam výroky, to, čo Ježiš učil. Čiže evanjelium nám nejakým zvláštnym komplexným spôsobom približuje Ježiša Krista, jeho službu, jeho činnosť, jeho osobu, jeho charakter, čokoľvek. Čiže stále nám evanjelium skýta, akoby ponúka, vždy, keď sa do ňoho zahlbíme, nám ponúka nejaký nový vnem, môžeme stále hlbšie do ňoho vnikať. Vždy nám môže priniesť niečo, keď by sme dokonca nehovorili o tom, že v ňom účinkuje Duch Svätý, len z ľudského hľadiska, že si všimneme niečo nové, čo je ale podstatné na týchto textoch. Cirkev o nich hovorí, že sú inšpirované Duchom Svätým. Tak ako bol prorok inšpirovaný Duchom Svätým, tak evanjelista Pavol, keď písal listy a tak ďalej, hovorí asi, že sú inšpirované Duchom Svätým. A to je to podstatné, inspirare znamená niečo vdýchnuť. V doslovnom preklade napríklad v Roháčkovi, keď sa hovorí, že Pán prehovoril k prorokovi, napríklad Jeremiášovi, tak povie, že stalo sa slovo prorokovi Jeremiášovi. Čiže stále tam, kde si sa pohybuje ten rozmer, že ten text toho posvetného písma je z vnuknutia Božieho napísaný. Preto sa mu aj dá povedať, že je Božím slovom.
Čiže preto aj sa snažíme ponárať do toho evanjelia, samozrejme nevyčerpajúc všetky možnosti, len možno nejakú také nakopnutie, také naštartovanie, aby sme vedeli za ním ísť. Čiže máme 16. kapitolu, kde 15. sa hovorilo o umučení Ježiša, hovorilo sa o poslednej večeri, hovorili sme o Eucharistii, o adorácii, hovorili sme o obetnom rozbere tejto hostiny, čiže si uvedomujeme, že cirkev má v sebe nejaký rytmus, nejakého konania, ktoré sa zakladá na Ježišovi, jeho skutku, na moci Ducha Svätého, ktorý túto činnosť cirkvi nejakým spôsobom nielen posvecuje, ale zmocňuje, dáva k tomu autoritu. A potom prechádzame do 16. kapitoly, ktorá začína takto, že keď sa pominula sobota, čiže šabat, zasvetený deň, Mária Magdalena, Mária Matka Jakubova i Salome nakúpili voňaviek a tak ďalej a vybrali sa k hrobu, kde Ježiš už nebol. Toto je zvláštne, tiež evangelista povie, že keď sa pominula sobota. Čiže si zrazu spätne uvedomujeme, že ten najvýznamnejší deň, šabat, v ktorom sa najviac malo preukázať ten Boží stvoriteľský akt na všetkom, čo okolo nás existuje, na zmysel všetkej existencie toho, čo vidíme v Bohu. V šabat, deň sobotný, deň šabatu, Izraeliti mali sa zrieknúť všetkých vecí, ktoré sami dokázali vytvoriť, urobiť, zabezpečiť si nimi život a mali si uvedomiť svoj vzťah k Bohu a svoj pôvod v Bohu. Preto niekedy mohlo mať veľký význam, keď sa hovorí, že Ježiš cez šabat vošiel do synagógy, ako zvyčajne robieval. A zrazu sa tam diali nejaké veci, uzdravil sa nejaký človek. Čiže sa ukazovalo, že cez ten šabat, ktorý človeku najviac bol takým znamením jeho pôvodu v Bohu, tak sa zrazu v Ježišovi tie znamenia ukazovali, že ten Boh v tom synovi zrazu navštívil svoj ľud. A tu sa zrazu hovorí, že keď pominul šabat. Hej, čiže si uvedomujeme, že všetky tie udalosti, že bol Ježiš ukrižovaný v predvečer sviatkov a potom začali sviatky a zrazu cez ten vrchol toho slávenia, ktoré bolo ale skryté tým pohľadom ľudí, sa dialo to, že Ježiš bol vzkriesený z mŕtvych. A potom, keď už pominul šabat, objavili len dôsledky. Prázdny hrob. Veľmi zaujímavé pre nás, že ten šabat, ten deň, preto aj pre kresťanov tá nedeľa, je to akoby posunuté od šabatu k tej nedeli, že sa cirkev začala sláviť deň, keď si pripomínala vzkriesenie pána, že sa akoby posúvame do toho, keď sa pominul šabat. Hej, čiže neslávime iba šabat, tak ako slávili Židia, že v sobotu po našom, ale slávime ten ďalší deň, pretože ten šabat sa pominul a oni zrazu zistili, že Ježiš je vzkriesený z mŕtvych, tak toto je bod, keď kresťania slávia svoj sviatočný deň, čiže deň pánov. A tu sa aj potom ukazuje, že vlastne celá tá situácia zrazu nadobúda úplne nový rozmer. Ježiš sa začal zjavovať svojim učeníkom. Na konci sa hovorí, že Ježiš sa zjavil učeníkom a dal im nejaké príkazy o tom, že majú chodiť zvestovať evanjelium, o tom, že budú, kto uverí, dá sa pokrsiť, bude spasený a tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia, na chorých budú vkladať ruky, budú hovoriť novými jazykmi a tak ďalej. A týmto končí evanjelium. V podstate to ani nie je koniec. Nie je to koniec. O tom svedčí napríklad zase Lukáš, ktorý pokračuje v skutkoch apoštolských, nadvezuje na evanjelium, v podstate na tú istú situáciu a pokračuje v skutkoch apoštolských. Ani skutky apoštolské nie sú ukončená kniha. V podstate aj príbeh o svätom Pavlovi, ktorý bol vo väzení a tak ďalej, je uťatý. A je otvorený ten príbeh ďalej. To nám napovedá, že vlastne evanjelium ako text, napríklad Marek, začína tým, že hovorí o evanjeliu Ježiša Krista, o tom, ako začal Ježiš hlásať a končí tou otvorenou scénou, že Ježiš vstal z mŕtvych, začal sa zjavovať učeníkom, potom bol vzatý do neba a ostala tá scéna otvorená. Toto musíme mať na zreteli. Čiže nemáme nejaký uzavretý cyklus, uzavretý príbeh, ktorý si teraz pripomíname ako kresťania, že my žijeme svoje kresťanstvo. V tom kresťanstve si hovoríme o Ježišovi, o Panne Márii, o svätých, o nejakých svojich veciach, skutkoch, morálke. To kresťanstvo má 2000 ročnú tradíciu, ono nemá 2000 ročnú tradíciu, ono má stále živú tradíciu.
To znamená, že my žijeme, máme žiť svoje kresťanstvo v rovine viery. Nielen v rovine svetonázoru, ako viery, ako svetonázoru, ale v rovine viery, ako vzťahu k Ježišovi Kristovi a skrze neho aj k Otcovi, Bohu, a Duchu Svetému, vzťah k živému Bohu, ktorý stále koná a ktorý príde v sláve, Pán Ježiš príde v sláve. Čiže toto evangelista takto predkladá. Predkladá to, čo sám žil. On žil v tej dobe toho otvoreného, neukončenej situácie, ktorá ostala otvorená, neukončená a stále nových ľudí vťahuje do tej situácie, aby prijali Ježiša, aby vierou v neho prijali spásu, večný život, aby mali odpustené hriechy, aby sa stali jeho učeníkmi. Toto musíme mať na zreteli, čiže sme učeníkmi, nie sme divákmi, viete, nie sme nejakými, neprídeme niekde na prednášku, sadneme si pohodlne, dáme si kávičku, nejaký zošit, pierko, písať nejaké veci a teraz budeme sa pekne v kľude, v pohodlí si pozerať nejakú prednášku a učiť sa nové veci, aby sme boli spokojnejší. Čiže vraciame sa k tejto situácii Ježišovho umučenia, aké má dôsledky tá jeho smrť. Ten dôsledok je ten, že keď pominul šabat, objavili prázdny hrob a Ježiš stal z mŕtvych. To je dôsledok tej smrti. Ježišova smrť niečo priniesla. Ježišova smrť niečo spôsobila. Ona bola nejakým skutkom, ktorý zabezpečil pre nás nejaký nový život, nejakú novú situáciu. Čiže pozrieme si to v liste Rimanom, jeden taký výrok, ktorý nejdem hovoriť v celom kontexte, svätý Pavol má aj nejaký kontext okolo toho, čo tvrdí, my si len tým výrokom pomôžeme. Jednak sme to spomínali minule 10. kapitole, keď svätý Pavol hovorí o viere, hovorí v 17. kapitole, že teda viera je z hlásania a hlásanie skrze Kristovo slovo. Viera je z hlásania, vidíte? Hlásanie je to, čo robíme voči evanjeliu. Evanjelium sa hlása. To znamená, my nedávame ľuďom teóriu, prednášky, nejaké učenie, nejakých vecí. Hlásame evanjelium. To znamená, sme to pripomínali minule, čo je evanjelium, že evanjelium je to, že Ježiš zomrel za naše hriechy v určenom čase podľa písem, tretieho dňa bol vzkriesený z mŕtvych podľa písem, zjavil sa Šimonovi a tak ďalej, sa vrátim za chvíľku k tomu, ak nezabudnem. Čiže toto je evanjelium a toto hlásame. Čiže by sme povedali zjednodušene, hlásame to, čo veríme, lebo keď to neveríme, tak hlásame teóriu iba. Hlásame to, čo veríme a máme to sami prežívať, že človek Ježišovi Kristovi je spasený, má odpustené hriechy a má daný nový a večný život. Toto máme hlásať, ale nehlásame to ako teóriu, pretože to ľudia nemusia potom prijať. Ľudia nemusia prijať naše názory, našu teóriu, ale môžu byť zasiahnutí mocou Ducha Svätého, keď my hlásame vo viere toto evanjelium iným. Toto je úloha cirkvi. Toto by sme mali robiť. Čiže my si len nejako neodovzdávame tradíciu, alebo nemáme si len odovzdávať našu tradíciu cirkevnú, nemáme si len vychovávať svoje deti, aby boli tiež zachovali túto tradíciu a boli kresťania. My máme hlásať. My nie sme z tohto sveta. Tá viera není z tohto sveta. Aj svätý Pavol povie, že aj Ježiš povie, pardon, učeníkom, že ani vy nie ste z tohto sveta. Čiže my nie sme na tomto svete, kde máme svoje kresťanstvo, svoju cirkev, to si žijeme, odovzdávame a zachovávame si, aby nám vydržalo. My máme hlásať ako cirkev túto zvesť evanjelia. A to je otvorený príbeh. Tu sú stále noví ľudia, ktorí na to čakajú v úvodzovkách, ktorí majú byť zasiahnutí touto zvesťou cirkvi a majú byť spasení. Takto máme premýšľať o evanjeliu. To znamená, že zobrať to evanjelium, začať čítať, všimnúť si ten začiatok, hej, všimnúť si celé toto učenie, stále sa snažiť do ňoho ponoriť a všimnúť si ten koniec, ten otvorený príbeh a sa do toho príbehu zaradiť. Mňa sa týka tiež ten otvorený koniec evanjelia. Mali by sme povedať, že kde je teraz Pán? Kde je teraz jeho moc? Kde je teraz jeho duch? Kde je teraz nejaký jeho zámer? Nejaká jeho vôľa a tak ďalej. Toto je akoby taký otvorený príbeh. Čiže viera je z hlásania, hovorí svätý Pavol. A hlásanie skrze evanjelium, skrze Kristovo slovo.
Vidíte, viera je z hlásania. Viera nie je len z výchovy. Viera je z hlásania. Viera nie je len svetonázor, v ktorom nás vychovajú. Viera je z hlásania a ľudia uveria. A takáto viera prináša človeku spásu. Čiže pripomenieme si znova prvý list Korinťanom, kde svätý Pavol o evanjeliu vlastne hovorí v 15. kapitole. To si len pripomenieme teraz. Tu sme hovorili už na minulých, aj v začiatku ešte, v začiatkoch tých katechés. Toto si musíme ako kresťania... Bolo by dobre, kľudne si to zaškrtnite vo svojej Biblii. 15. kapitola od 1. verša, prvý list Korinťanom. Si to... Vráťte sa tomu aj denne, aby ste sa postavili zase na nohy, že prečo ste kresťanmi. Toto je dôležité. Bratia, pripomínam vám evanjelium, ktoré som vám hlásal. Vidíte, svätý Pavol hovorí, že viera je z hlásania. Pripomínam vám evanjelium, to znamená zvesť Ježiša Krista, ktorú som vám hlásal a vy ste ho prijali. Zotrvávate v ňom a prostredníctvom neho dosahujete spásu. Ak sa ho držíte, tak ako som vám ho hlásal, iba že by ste boli nadarmo uverili. Nad tým treba stále rozmýšľať, nad týmto textom. Vidíte, uverili ste, ale keď sa ho nedržíte tak, ako som vám ho hlásal, aj Pavol, ako by ste nadarmo uverili. Tu je potom otázka, že čo ako kresťania veríme. Na čo sme sústredení, na čo sme zameraní. Keď nad týmto premýšľame, vytvára sa medzi nami nejaký priestor. Medzi nami a jeho Božím slovom. Medzi nami a Bohom, ktorý to slovo dáva. Medzi nami a Bohom, ktorý je jadrom toho evanjelia. Vidíte? Taká osobná viera, ktorá pohýňa ľudské srdce. Ktorá nezamestnáva len hlavu, alebo len emócie nejaké, ale pohýňa ľudské srdce, aby sa niečomu obracalo a za niečím išlo. Odozdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal, čiže aj jemu bolo hlásané, vidíte? A jemu bolo hlásané, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný, že ho bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem, že sa zjavil Kéfasovi a potom 12, potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz v zatvorke v Galilei. Väčšina z nich žije doteraz. Niektorí už zosnuli. Potom sa zjavil Jakubovi, potom všetkým apoštolom. A potom poslednému zo všetkých, ako nedochôdčaťu, zjavil sa aj mne. Hej, to je ten otvorený príbeh evanjelia, vidíte? Toto je stav, v ktorom je cirkev a svet. Hej, to je jedno, či je to také storočie, také storočie, také storočie, také storočie. Ľudia, ktorí majú predstavu, že cirkev sa musí nejako vyvíjať alebo nejako meniť, tak majú predstavu iba o svetskej, pozemskej cirkvi, ako nejakej organizácii, ktorá má nejako oslovovať ľudí niečím. Či sú to liberáli, alebo konzervatívci, alebo ktokoľvek, majú niekedy predstavu o tom, že cirkev je ako nejaká inštitúcia tu na zemi, ktorá sa má nejako udržať alebo vyvíjať v niečom, aby bola zrozumiteľná v niečom, priateľná niečomu. To nie je pravda. Cirkev sa nepotrebuje vyvíjať. Cirkev... Navonok sa vyvíja v niečom, má nejaké nové poznanie. Napríklad, poviem, vymyslím si, kedysi, keď niekto spáchal samovraždu, pokladali to za smrteľný hriech, takých ľudí nepochovávali. Prídeme do 20. storočia a psychológia svetská objaví, čo všetko prežíva človek vo svojej duši. Objaví napríklad to, že človek, ktorý odíde z tohto sveta dobrovoľne, často čelí takým tlakom, ktoré nie je schopný ustať. V podstate je obeťou. Trpí niečím. V podstate cirkev by tu mala byť na to, aby takému človeku podala záchrannú ruku. Ale tým, že cirkev toto nepoznala, ľudia to nevedeli, tak mali len tú predstavu, že on poprel život, tak to je smrteľný hriech. Dneska to, chvála Bohu, takto nerobíme. Dneska sme objavili aj v 20. storočí, vďaka charizmatickému hnutiu, sme objavili rozmer vnútorného uzdravenia. Objavili sme rozmer vnútorného uzdravenia. To znamená, že Duch Svätý nás naučil si všímať skryté veci v človeku, ktoré ovplyvňujú jeho konanie, za ktoré ani nemôže. Ktoré sú do ňoho zakódované v prenatálnom veku, vo výchove, v vzťahu z okolia, rodičov k nemu a tak ďalej. Toto není vývoj, by som povedal. Možno je to len rast v múdrosti, rast v skúsenosti alebo v otvorenosti Duchu Svätému.
Ale cirkev sa nepotrebuje vyvíjať, že dnes je moderný svet, cirkev sa musí zmodernizovať, niektoré veci musí opustiť, lebo to už moderný svet nepríjma, a niektoré si musí osvojiť, lebo moderný svet takto zmýšľa, to cirkev nepotrebuje robiť. Cirkev sa potrebuje, potrebujeme sa naozaj formovať v tom modernom svete, aby sme boli zrelí, zrelší ako ľudia v staroveku, v stredoveku. Sme skúsenejší, vzdelanejší, naučenejší na viac tolerancie, ale na druhej strane sa stále potrebujeme vracať k tomu prameňu Božieho slova, naspäť do toho staroveku, ako keby keď to evanjelium bolo napísané, aby sme vnímali to, čo k nám Pán hovorí, a mohli ho tak, v takej moci poznať, ako ho poznali tí súčasníci z tej doby. A takisto 11. kapitola, 1. list Korintianom, tiež sme to spomínali, kde svätý Pavol hovorí o Eucharistii a zase hovorí to, že bratia, to, čo som prijal, aj vám som odozdal, že Pán Ježiš tú noc, keď bol zradený, vidíte, on sám vysvetľuje, ako bola prepojená eucharistická hostina, ktorú slavil Ježiš predvečer svojej smrti, prepojená s tým, čo Pavol nazýva evanjelium. A tiež hovorí, prijal som to, ako som vám aj odovzdal. Hej. Čiže zároveň nám to ukazuje, že rytmus toho slávenia, tej bohoslužby, není len chodením do kostola, takým ľudským, možno emotívnym, citovým, nejakým proste psychologickým, nejakou úľavou človeku, ktorý je na to zvyknutý. Je to tajomstvo, v ktorom sa má upevňovať náš vzťah k evanjeliu, k tej zvesti. Čiže v eucharistickej obete sa upevňuje náš vzťah k zvesti evanjelia, a preto by sme mali z neho, z tej zvesti, ktorú upevňujeme, teda z tej eucharistickej obete, kde upevňujeme tú zvesť evanjelia, kde sa dotýkame toho tajomstva Ježišovej smrti, vychádzať znovu premenený a povzbudený byť ľuďmi, ktorí toto evanjelium chcú tomuto svetu hlásať. Musíme si stále položiť otázku, či to robíme, alebo či si len možno zachraňujeme nejakým spôsobom to, že sme tu, že tu máme kresťanstvo, máme tu svoj kresťanský spôsob života, a ten si snažíme tu zachrániť na úkor čohokoľvek nejako. Tým pádom sa možno tomuto svetu vzdialujeme a stávame sa ešte viacej pre nejako nezrozumiteľný s tou svojou vierou. Vraciame sa potom späť k svätému Pavlovi, k listu Rimanom, do vysvetľania v 8. kapitole. Pavol to hovorí v nejakom kontexte teda, ale my si z toho zoberieme nejakú iba časť. Že čo spôsobila Ježišova smrť na kríži? Čo spôsobila Ježišova smrť? Svätý Pavol hovorí toto, 8. kapitola. Teraz teda už niet odsúdenia pre tých, čo sú v Kristovi Ježišovi. Veď zákon ducha, ktorý dáva život v Kristovi Ježišovi, oslobodil ťa od zákona hriechu a smrti. Čo bolo nemožné zákonu pre slabosť ľudskej prirodzenosti, čiže čo bolo nemožné len náboženským životom podľa predpisov dosiahnuť. Toto veľa ľudí hľadá aj dneska. Náboženským životom podľa predpisov dosiahnuť nový život. A hovorí, že čo bolo nemožné zákonu pre slabosť ľudskej prirodzenosti, to uskutočnil Boh. Nie my. Nejakým našim konaním, činnosťou. Boh to uskutočnil. Keď pre hriech poslal svojho syna v tele, čiže v ľudskom živote, podobnom hriešnemu, a v tele odsúdil hriech. Aby sa požiadavka zákona splnila v nás, čo nežijeme podľa tela, ale podľa ducha. Lebo tí, čo žijú podľa tela, zmýšľajú telesne, tí, čo žijú podľa ducha, zmýšľajú duchovne. Pozor, keď hovorí svätý Pavol o tým, čo žijú podľa tela, nehovorí o ateistoch. Hovorí o veriacich, ktorí ale neboli v Kristovi. Nemali jeho ducha, neboli znovu zrodení, neboli premenení tým novým životom. Že zmýšľať podľa tela je smrť, keď zmýšľať podľa ducha je život a pokoj. Veď zmýšľať podľa tela je nepriateľstvo voči Bohu, lebo sa nepodriaduje Božiemu zákonu, ani sa nemôže. A tak tí, čo žijú telesne, nemôžu sa páčiť Bohu. A tak ďalej. Svätý Pavol píše ďalej tieto veci, že život v duchu. Ja chcem v podstate poukázať na to, že ten život v duchu, to je dôsledok Kristovej smrti. Tuto hovorí, že Boh to uskutočnil, že v hriešnom, že odsúdil hriech. Že keď pre hriech, to znamená, pretože my sme boli v hriechu, on poslal svojho syna v tele podobnom hriešnemu, aby v tele odsúdil hriech. Čiže preto povie svätý Pavol, že Kristus
pribil na kríž dlžný úpis, ktorý sme mali my. To znamená, tá Kristova smrť na kríži bola zaplatením za hriech. Za náš napríklad. Za všetkých. Toto a to, že bol zaplatený tento hriech, že Ježiš zomrel na kríži, nám darovalo ten nový život v duchu. Tam je to Ježišovo vzkriesenie a nový život. A vzkriesený Ježiš krstí ľudí Duchom Svätým. Prichádza vyliatie Ducha Svätého na Torice. O tomto živote hovorí svätý Pavol. To je tá Kristova smrť, toto, čo sme teraz čítali, a mnoho iných vecí by sme mohli hľadať v Novom zákone, je dôsledok Kristovej smrti. Hej. Preto nie je divu, že kresťania, keď slávia bohoslužbu, slávia eucharistickú obetu, ktorá stále zjavuje a sprítomňuje Kristovu smrť, nielen preto, aby sme sa dotýkali posvetných vecí, ale aby sme prežívali aj na tej svätej omši to, že sme zomreli hriechu a že sme boli vykúpení pre nový život. A vlastne cez svätú omšu, keď slávime eucharistickú obetu, cieľom toho je, aby sme zase boli naplnení Duchom Svätým a žili ten nový život v duchu. Zase do zatvorky. Ak to nehľadáme tak, to môže sa stať, že len chodíme do kostola, aby sme uspokojovali nejaké svoje náboženské cítenie, ktoré môže byť takou nejakou nálepkou, ako keby takou psychologickou, ako niečo, čo nám uľavuje, na čo sme zvyknutí, čo nám dáva niekde v pozadí, kde si vnímame, že toto je naša nádej, toto nás upokojuje. Hej. Ľudia niekedy povedia, že v kostole nachádzam pokoj, tam nachádzam... Človek by nemal nachádzať pokoj v kostole, ale v Kristovi. Lebo keď nenachádza v Kristovi pokoj, môže sa stať, že aj v tom kostole nachádza len taký dočasný pokoj. Možno, že nachádza nejaký psychologický pokoj. A to nehovorím kriticky na ľudí, ja to len hovorím ako možnosť. Toto, táto možnosť tu je. Čiže sme v Kristovi Ježišovi a slávenie Eucharistie nás má voviesť znova a znova a znova utvrdiť v tom, že sme v Kristovi Ježišovi. Čiže chceme si pripomenúť a rozvíjať ďalej ten dôsledok. Budeme sa pokúšať o to v ďalších katechézach. Neviem ešte na akú tému. Budem hľadať, že na aké tematické katechézy alebo aké zdroje, aké listy napríklad Nového zákona použijeme na nejaké rozjímanie o tom, aby sme vedeli prežívať ten, aby sme sa vedeli obnoviť, aby sme vedeli spolu hľadať, otvárať svoje srdce, obnoviť sa v tom duchu toho dôsledku, ktorý nám priniesla Ježišova smrť. Čiže skončíme tým, že ten príbeh je otvorený. To znamená, ten príbeh Mesiáša, ktorý sa stal skutočný tu na zemi, nebol uzavretý a zanechal nám nejaký odkaz, ktorý my teraz vo svojom kresťanstve odovzdávame tradíciou ďalej. On nám nezanechal iba odkaz, on zanechal otvorené dvere. Otvorené dvere. Je to čo zjavenie apoštola Jána hovorí vzkriesený Ježiš, že hľa, stojím pri dverách a klopem. Kto mi otvorí, vojdem k nemu a budem s ním večerať. Toto sú otvorené dvere evanjelia a toto je náboj, vnútorný náboj toho života cirkvi. Pre tento náboj, pre tento nový život a pre to poslanie tento nový život zvestovať, sme povolaní prinášať obeť. Byť zasvetený napríklad v reholi, byť zasvetený v kňazstve, prinášať obeť pri prenasledovaní, prinášať obeť pri zvestovaní, pri odpúšťaní ľuďom, pri charite. Čiže táto obeť má stále byť takou nevyhnutnou nejakou cenou za to, že chceme pomáhať otvárať tie dvere ľuďom, aby mohol Ježiš vstúpiť do ich života. Tak Pán Boh zaplať, budeme pokračovať na budúce.